Ženy, ak sa bojíte, že po silovom tréningu budete vyzerať takto, nebojte sa, nebudete. Poďme si priblížiť najväčšie mýty spájajúce sa so silovým tréningom u žien. Prvý mýtus o silovom tréningu u žien, keď budeš cvičiť s ťažkými váhami, budeš vyzerať príliš maskulitne svalnato. Po silovom tréningu by si mal mať vždy stretching. Blbosť. Stretching pred tréningom treba mať v rozmere 5 až 10 minút, kde sa zahraješ, ponaťahuješ svaly a pripravíš ich na aktivitu. Po tréningu odporúčam skôr cooldown na vesle, airbike alebo skiergu, kde vieš dýchať nosom a dať to telo trošku viacej do kľudu. Mýtus, že ženy by v tehotenstve nemali cvičiť silový tréning. Ak ste pred tehotenstvom boli zvyknutí vykonávať nejakú športovú aktivitu, či už behať alebo cvičiť vo fitku, nebojte sa pokračovať po prvom trimestri. Doporučujem skôr pod dohľadom trénera, ale nebojte sa vykonávať rovnakú aktivitu, na aké ste boli zvyknuté aj predtým. Tehotenstvo nie je choroba. Máme tu dve sympatické jednoručky, s ktorými vieme ocvičiť silový tréning na vrch tela, na chrbát. Si pekne mierny predklone, zadok je nižšie ako ramena a ťaháš ku bedru. Výdych hore, popri tele. Najobľúbenejší cvik u žien. Zadok, výpad dozadu, koleno držíš nad členkom. Mierny predklon, pevné brucho, koleno na zem, päta hore. A ešte vypalovačka na zadné stehno a zadok. Mŕtve ťahy cez jednu nohu. Balans, pekne predklon, vysoko ideš so zadnou nohou, mierne krčíš koleno na tej stojnej nohe, panvu tlačíš dozadu, brucho stiahnuté, ruka vystretá. Hore výdych. Dali sme si pár jednoduchých cvikov, ako si viete s jedným párom jednoručiek odcvičiť silový tréning.